Dnes ti ukážem novú Kia Sportage a poviem ti, prešla si poriadnou zmenou. Predok má úplne nový vzhľad, už s typickým tigrým nosom a full LED svetlometmi s podpisom hviezdnej mapy, ktoré ťa vždy večer krásne privítajú. Veľkú zmenu nájdeš aj vzadu. Je tu úplne nový nárazník a taktiež prepracované zadné LED svetlá. A čo motory? Je už len na tebe, čo si vyberieš. Sportage prichádza ako benzín, diesel, hybrid, ale aj ako plug-in hybrid. Aj vnútro si prešlo zmenou. Nájdeš tu takýto dvojramenný multifunkčný volant, moderný navigačný systém a digitálny prístrojový panel, dokopy až 24 palcov. A Piano Black? Zabudni. Teraz sú tu nové materiály, na ktorých neostane ani jeden otlačok prsta. No a už keď vyrazíš na cestu, vylepšené odlučnenie ti dá maximálny pocit komfortu. Kia Sportage prináša aj nové ambientné osvetlenie, 10-palcový head-up display a taktiež aj digitálny kľúč, kde si vieš auto otvoriť prostredníctvom svojho mobilu. Toto je nová Kia Sportage. Modernejšia, komfortnejšia a krajšia než kedykoľvek predtým. Príď si ju do Autobeky vyskúšať aj ty.